Takže ahojte, dnes si upečieme niečo z kysnutého cesta a budú to výborné rolované makové buchty. Takže do misy som si preosiala 500 g hladkej múky. Teraz si pripravíme kvások. Do misky sme si naliali letné mlieko, pozorne horúce, ani studené, ale letné, 250 ml. Pridáme za lyžičku kryštálového cukru. Premiešame a pridáme 42 g droždia, čiže celú kocku droždia. Premiešame, aby sa nám droždie rozpustilo v mlieku. A teraz pridáme z preosiatej múky. Asi tak zo 2 lyžice. Premiešame. Kvások prikryjeme a necháme podkysnúť. Teraz do zvyšnej múky pridáme 70 g práškového cukru. Premiešame. Pridáme štipku soli. 3 lyžice oleja. Sneh z 2 bielkov. A čakáme na ten kvások, pokiaľ nám vykysne. Takže teraz do tejto našej pripravenej zmesi pridáme už vykysnutý kvások. A cesto vypracujeme. Takže cesto miesime dovtedy, pokiaľ sa nám pekne odlepuje od misky. Pokiaľ by bolo cesto moc lepkavé, prisypte si trošku múky, ale nie moc, pozor, aby neboli koláče potom buchty moc tvrdé. Stačí si len ruku pomúčiť. Dobre, takže teraz si misku pekne podmučíme a necháme na teplom mieste vykysnúť zhruba hodinu. Takže medzi tým, ako nám cesto kysne, si pripravíme makovú plnku. Do misky si dáme 250 g pomletého maku. Pridáme práškový cukor podľa chuti. Premiešame. Ďalej pridáme zhruba 180 až 200 g slivkového lekváru. Opäť zmiešame. Ďalej pridáme buď rum, alebo ja som použila rumový trstinový cukor. Môžete do toho vložiť buď hrozienka, alebo kvoru z citrónu. Je to na vás. A ďalej teraz pridáme horúce mlieko podľa potreby. Aby plnka nebola ani hustá, aby sa dala pekne rozotrieť a ani riedka, aby nám nevytiekla z buchiet. Ja som na plnku použila domáci mak, tento klasický, buď čierny alebo modrý, ale mám tu aj hnedý mak a domáci slivkový lekvár. Tieto výrobky sú z domáceho chovu, priamo z dvora, kde predávajú rôzne výrobky, ako domáce vajíčka, chovajú si husy, sliepky,
ale predávajú aj tento mák a robia si domáci slivkový lekvár a rôzne výrobky, domáce lístkové cesto. Tento dvor sa nazýva Zivadvor a pokiaľ by ste chceli vedieť o ňom niečo viacej, pozrite si video na YouTube, video Števa Hruštinca a jeho nový projekt Po Slovensku s úsmevom. Takže určite, keď si pozriete, tak dozviete sa viacej o tomto dvore. Takže cesto nám po hodine vykyslo. Pozrite sa, aké krásne bublinky robí. Cesto si dáme na pomúčenú pracovnú plochu. Ešte si ho trochu spracujeme. A vyvalkame. Takže cesto sme si vyvalkali na takýto obdĺžnik. Ten si predelíme na polovicu. A teraz na každú polovicu nanesieme plnku. Pozorne úplne ku kraju, asi tak 0,5 centimetra od kraja. A cesto pekne zrolujeme, ako keď robíme závin. Konce zahneme. A nakrájame čiže takto a ukladáme na vymastený plech. Takže takto pekne sme si to nachystali. Teraz buchty prikryjeme ešte potravinárskou fóliou a necháme nejakých 15 minút podkysnúť. Takže keď máme buchty podkysnuté, tak si ich potrieme rozšľahaným vajíčkom s trochou mlieka. Takto pripravené buchty dáme piecť do vopred vyhriatej rúry na 190 stupňov do zlatohneda. A už len čakáme. Takže tu už máme upečené a vychladnuté naše buchty, rolované a ideme ochutnať, aké sú. Pozrite sa, aké sú mäkučké, ako pavučinka úplne. A ochutnáme. Výborné. Určite ich vyskúšajte. Ahojte.